Takže čaute ľudia, vítajte u našho nového videa plného spoločne s Bobom 649. Dnes si dáme duely, takže to bude úplne super. Jo, porazím ho, alebo je noobák, jeho krik je 5 sekúnd za jedenkrát, blablabla. Dneska ideme na duely, veď. Dneska... Bridge, lebo ten ma najviac baví, ideme. Áno, ako si sa zase volá, vole, ukáž mi. Z... Ja som... Matej, debilný. A The Bridge. Bridge. Boom. Pozri to, ideme. Cheat klik, ideme. Umreš o 5 sekúnd, lebo si noobák. Kámo, to sa mi seká. Chlapče. Idem svoju taktiku, ale my sme Ja, obidva taktika slaví. je tak debilná. Ty úplný... Ja to nemám rád. Ďakujem. A sme kamarádi, tak buď ticho. O, ty si jeden maličký, počkaj. Dekni. Opa! Op, ja kámo. Tvoja taktika kamikaze, čo som ja vymyslel, nefunguje, kámo. Ďakujem za free win. Nemáš zač. Nie! Jo! Kámo, to bol tak ťažké, ty si mali 3 hápka, chápeš? To bol na jeden hit. Mám taký pocit, že som mal 2,5, ja neviem, kámo. 1,5 presne. 3 Ja, hápka. Jablko. Kámo, ty ma rozbiješ jak skeletona. Ja to ten úplne ten Kámo, skeleton je asi ten najsilnejší protivník v Overworlde. Ty vole! To bolo dobré, he? Počkaj. Kámo, to čo robíš, nerob. A jak? Jak z toho strany? Sorry, ale ja som si tam nevšimol. Jasné, kramár, kámo, noobák. To bol dobrý kriták, prosím. Kámo, on je aj tak lepší ako ja a ja som ho raz v živote dal a my sme to nepoužili, pretože to video, pretože bol proste zlé. Lebo na mne zle nahralo. Raz som ho porazil, tohoto noobáka. Jasné, nooba. Ok, fajn, idem kámo, nacistický mod. Idem Blitzkrieg, ultimátny. Kaufland, nie! Ďakujem za prímin. Ok, fajn. Blitzkrieg, ideme Blitzkrieg, kámo, ideme Blitzkrieg. Ja som to fakt nevedel, ja som to prehnal trocha. Až tak dobrý nie som, aby som mohol robiť toto. Ale ja áno. To máš, chlapče. Kámo, ty si reálne nešiel tam, to si mohol ma dať. Kámo, to čo bolo? Ja som taký debil. Mám knockback, mám troška väčší knockback asi, ne? Ježiš Kristus. To čo bolo? To si bol ty. Au. Dostávam golden teplík môj. Kámo, to máš také šťastie, prestaň. Nikdy. Ja z teba zabijem. Kámo, som taký debil. Ty si taký debil. A poď sem. Ja som taký debil. Kámo, prestaň stávať, kámo, vôbec nie je super. Vieš o tom, že to môže byť do nekonečna? Vieš to, že ja sa môžem... Kámo, jak? Viem cheatovať, kámo. Mne to stačí takto, úplne v pohode mi to takto. Ja som myslel, že si umrel, alebo niečo také, lebo som nevidel tvoje meno. Jak? Papáš jablko a potom nemáš jablko, vole. To čo je za aim? Máš horší aim než... Neviem, Joe Biden. Ešte sa uvidí, chlapče, ešte. Čo bobo? Amerika is in the hall. Totally musik. Pardon. Skoro si spadol, kámo. To bolo moje ADHD. Ty nemáš ADHD, kámo, prestaň klamať. Mám ADHD. Kámo, to čo bolo? Pardon. To čo bolo, kámo? Au. Vôbec nebolo to cool. Neumrel. Ja som...
Umrel. Neumrem, vole. Som Ježíš. Jo. Tak. To stačí. To bohatě stačí. Ja som taký debil. Prečo sa smiatý? Jo, Ja ti väčšinou poviem N-word, kámo, ja poviem N-word. Čo? Ja poviem N-word. Ty si taký N-word, ďak hrozný. Kámo, Lebo on tu stále hovorí N-wordy, chlapči. Kámo, nikdy som nepovedal N-wordy, čo hovoríš? Čo ma break shaduješ? Ty to dávaš, ty to psychicky nedávaš. Ani ja. Ty si taký debil. Ja by som to aj dal. No super. Kámo, ja som len niečo skúšal, že ma nezabiješ. Ty si úplný debil. Pane Bože. To je scary issue, bro. To je scary issue. Kámo, ja ti asi podekujem, lebo kámo, ty si mi urobil zadanú vec. Ďakujem za privín. Prečo ťa to neodpinklo tak, jak mňa 1000 kilometrov? Ďakujem. Dá váhy ty. Ty tak strelím a umreš proste. Ja sa tak bojím, prosím. Nie. Samozrejme, že nemám šancu, keď... Nemám šancu. To nebolo fér! Ja som ťa odpinkol úplne do inej strany. Vyhral som, haha, nubák. Ale že to nebolo fér, lebo ja som ťa odpinkol do danej strany a teba to hodila do druhej. Úplne do druhej. Ak som ťa odpinkol. Skúsime to build UHC. No, skús všetko. OK. A v tom som zlý, tak ťa musím varovať. Takže ja som zlý vo všetkom, ale... Ideme. Kámo, som nastavil tak, že budeme takú veľkú... Finally. Ja som mal nasratý, lebo ty si tu vyhral. Ty tu vyhrávaš stále. Ty tu stále vyhrávaš. Nie ja. To sa vás skiešiu, bro. Nauč sa prehrávať. To čo bolo? Ty si zmrt. Tamo! Dáme sa prehrávať, prosím. Bonga, okolo lávy. Nie, prosím, ja to noc. To som umrel. Je to mŕtvý, už. Poď sa, nech z rávičku, počkaj. No, miss! Kámo, ja som... mám úplne 10 minus. Chceš byť tajomstvo? Vieš, koľko mám životov? Ja som mal jeden život. Celý život. Chápeš? Znova ideme. Áno, ale teraz už niečo... Poďme bedráš, čo ja viem, bedráš. OK. Ideme. Kámo, bedráš je to najhoršie. Ja vôbec neviem hrať bedráš. Ja neviem hrať vôbec, takže... Ja som ho raz porazil, dvakrát som ho porazil v bedraši a raz som ho porazil v... A ja som ťa porazil ja som ťa porazil viac ako 10 krát v každej hre. No nie viac ako 10 krát, lebo neviem koľko sme hrali túto hru, ale dosť teraz, krát. len aby ste vedeli, zabijem sa preto, aby som získal nový materiál. Bro, a ja vole, čo? To sme sa naučili. Inak to je jeho taktika, ja som ju ukradol, takže... Áno, kámo. Ty si mi ukradol aj tú taktiku kamikaze. Ja som ti ukradol tú taktiku, keď ideme obraňovať tú postiel. Chápeš? Bo ty si aký debil, vieš o tom, že môžem urobiť toto proste. Ja som taký kokot. Jo, to bolo funny. No. Debilko. Ani hovno. Ideme, bole. Ty si spadol tiež. Kámo, ty to kopíruješ, presne.
Ty kopíruješ. Kámo. Ja sa potrebujem posrať. Tak sa vysa, kámo. Veď čo, ďakujem. Kamikadze. Počkaj, a ja sa zaviem, aby som mal plné životy. Kamikadze. Ja som Kopíruješ kamikadze ma, vole. Kopíruješ ma, ty vole. Mne sa nepáči, aký si blízko a tak, vole. Lebo nechcem byť poboskaný gejom. Čau, ty mi dostávaš cestičku? A kamo? Si robíš prdel na mňa. To neurobíš, chlapci. Kde si? Ja som ťa zabil, ale ja som na teba robil cheater click teraz. Káto, čo to za cheater click? To cheater click 2000. Ja som ťa nezabil? Nie. To bol náhodíš, to máš. Ty máš ani šancu reálne. No poď. Bomba. Kamo, ty si úplný kokos. Stále to za to, kámo. Mal jedno hápko, ty si mal jedno hápko. Cut my life into pieces. This is my story. Ja nemám rád jeho taktiky, pretože... Jeho taktiky sú také, že zabiť a... Ja som vedel môj meč. Kde ho má? Kamo! Ty si úplný debil, že mi hovoríš, že nemáš svoj meč a zrazu iba, že... Ja som si ho zobral. Ty máš 3 hávka, ty si mal 3 hávka. Ale skoro som ťa zabil. Ideme, vole. Kde si? Aha, ty si tam. Ja viem postaviť nové, vole. Kámo, čo bolo? Skoro. Ja tu urobím viacej toto, aby si tam mohol, aby sa tu nedostal, vole. No poď. Áno, nemyslel umil. To čo bolo? To bol ultimate trick fight, kámo. Pop a Bobek. To je reálne Pop a Bobek. Triple edition. Ja som na teba išiel taký cheater click, že keby si to vedel, tak by si sa nechal zabiť, lenže to nevidel. Kámo, sa nikdy nezabijem. I am the world. Ďakujem. Cheater. Čo? Ako môžem byť cheater? Veď čo, ja idem za tebou, zdratíčko. Za mnou! Ty máš 3 jabka, Jo! A to ty! Ja to môžem strať, kámo. Jo, kámo, jo! Yes! Dal si to. Tvoja mama to dala. Easy win. Viem, že ma mohol ešte zabiť, len on by ma zabil. Ja už spectatujem ľudí inak, aby si vedel. Poďme toto je bridge zase. Bridge je zábavný. Ty nie si zábavný. No, ten pravý čo prehal si 20 krát. Poď, kámo, No, bridge. pome už ma toto. Kámo, neprač, bábetko. Kokotko. Pardon. Kámo, dostaneme žlutý dolár. Dúfam, že mi fakt bude fungovať ten... Ty si taký... Ja som... Úplný
debil to tu. Normálne rastie mi tu taká hruška. Volá sa to, že debilovica debilná. No, to môže srať reálne. Nie to má chyba, že nevieš čo hrať. Áno, je to tvoja chyba. Ja som úplný debil a nemám rád. To čo je, kam ty čítuješ? Ale čo aj bolo by to isté. Kam to čo bolo? Mám. Uči... Už som si myslel, vole. Jak ty hovado malé? Ty čo sa to stávaš? Nie, Čo ma kopíruješ, ty zime? Ja mám takú hrozne dobrú taktiku, kámo. Volá sa debilný taktik. Ja sa volá sa debilos taktikos. Ne, ťa hlavne musím zhodiť, to je ten problém. Kámo? Ja si zhodím, do prdele. Ja si vedel, kedy vyskočím proste, lebo to bol úplne random. Ja neviem. Ja som ťa trafil. Kámo, víš, že ťa môžem trafiť aj keď sa skovávaš? To čo bolo? Vidím, že mi to neprekáža. Kámo, niekoho bližšie! Prečo? Si gej. Potrebuje sa túliť. Prečo mám ísť za tebou? Mám ísť za mojim miráškom? A okej, idem sa zabiť. Ja som myslel, že si nevšimneš môj name tag. Ako? Ako? Nie, ja si taký... Ty asi vyhráš, kámo. Nie, ja som debilos, kokokos. Idem hore. Nekam, ak pôjdeš hore, tak ja idem tiež hore. Aha! Pardon! Ježiš Kristus! Kámo, ty si taký debil, dúfam, že ty dorá, kámo. A ty nie si ani čiavny. To vystrihneme. No jasné, kámo. Hej, on povedal N-word. On povedal to slovo na ni. Ale ja to vystrihnem, takže aj toto vystrihnem, takže kámo, teraz je to len celé video, kámo, rovno. Čo? Lebo ja tu stále iba, že the world of kde si? Kam? Čo je? What the Ne, fuck? ja som si to Ja som nevšimol. proste bežal pred seba, chlapče. Ja len bežím pred seba, ja bežím len rovno jak to zelené hovno. Ďakujem za free win. Kámo. Debil, úplný. Kámo, A ty ideš zo spodu. Kámo, som taký debil. Sme. Ja som mám 2 HPčka. Nie! Ja to tak viem. Nie, som taký kokot. Kámo, ja som si už myslel, že som vyhral. A nie, kámo, použil si... Lalalala. Ja to si ne... Poď, nie! Má som... Pol života si mal. Pol života. On má pol života, ľudia. On má pol života. Jeden polku života. Hej. A on úplne, že nie, to je v pohode, to je v pohode. To nie je v pohode, chlapče. To nie je v pohode. Dobre, chlapče. Kámo, ty si jaký núba, kde už pozianý chlapka, čo má pol života. Kámo, to si dobre urobil. Mám plán. Jeden blok mi tam stačilo. Jeden jediný blok. Hopa!
zelené. Nie, to jak? Jak si si myslel? No, skonč. Ty si úplný! Poď. To nedám! Vyhrál som. Prečo si šiel UHC? Neviem, ja som Admirom. No šávu, vole. To je môj trik! Ja už nemám mám náboj, robím si prdel. Ale ja mám ešte... Ani hovno! Tam mamka. Čo? Som ti zmrazil hlavu iba, aby si chcel. Ja viem, ale mám ďalšiu, vole. Čo vytýkaš? Kámo, ja mám 3 HPčka. Super. Ďakujem, že som mohol zjesť. Kámo, nie, ja som taký debil. Kámo, to už není fér, absolútne. Ty saš proste počas toto jablčko máš úplne v pohode. Ok, ešte už natáčame 22 minút. A kámo, to je nejaký Jägermeister, ten by som si dal. Ty si povedal čo? Čo? Kámo, prečo sa odpojil? Ja som neodpojil, ty sa odpojil. Nie, počkaj. Tak ja ťa zase pozvem. Cut my life What? into Jaký elol? pieces. Elol. My tam píše, že nejaký elol. Jak error. My tam píše nejaký elol, že an eternal error occur while attempting to perform this command. Kámo. A ako si to urobil, že party, nie? Počkaj, party. Ako sa to píše? Ak ten command? Party. My sme v party. Počkaj, si musím dať toto. Aha. Počkaj, tak skúsime... OK, všetko mi funguje tak, jak má. Počkaj, tak poď na bridge. Keby, napíšte inak, či ste včera mali obed so řezníkom, lebo ja sa nudím a chcem vedieť, kto mal obed řezníček s hranolkami. Už končíme. Nekončíme. Len chcem vedieť, kto mal na obed řezník. Ja. Poďme normálne, posled na bridge. A čukni na bridge. Ale nepoďme sumo. Poďme sumo, daj sumo. Teraz. Čo bol Filip? OK. Páne Bože. OK, ideme. Ja to povedal ako nič. Ja som master sumu. Kamo. Easy win, bro. Easy win. Hej, čo to robíš? Kámo, čo to robíš? Archer, ideme Archer. Ja už som tam pripojený, choď Archer. OK, Archer, ideme. Prestaň, Filip, čo tu robíš? Natáčam. Budem YouTube. Kam ty ja Kámo, ja som ti teraz strapil, že 40 krát. Koľko životov? Neviem, to je málo. Kámo, ja som teraz extrémne, mne to išlo prvých 5 sekúnd a potom teraz mi to už nejde. Kámo! Ja som 2 HPčka. Reálne sú len 2 typy ľudí, že oh no, I have only one heart, alebo že I still have one heart. Ty si čo z nich? Ja že I still have one heart, ty. Počkaj, čo? Že
sú len dva typy ľudí. Že oh no, I have only one heart. A druhý typ má, že oh, I still have one heart. A to ja som ten I still have one heart. I still one heart. Kámo, som asi 2 životy, kámo. Som to videl. Nubák. Haha. Počkaj, nahrávam, jo, počuješ ma, vole. Hopa! Hopa! Hopa, vole. Počuješ ma, halo, počuješ ma? Áno, počujem ťa. Hopa! Šlaba! Hopa! Šlaba! Hopa! Šlaba! Hopa! Šlaba! Hopa! Šlaba! Hopa! Šlaba! Hopa! Kámo, ja som mal stále jedno hápko a ty si mal takže koľko? 3. To bolo málo. Ja som išiel akurát po teba ťa úplne doraziť a ty iba, že opa, šlopa. Ale easy, bro. Pom! Kámo! Pom! Kámo, ty si skôr na diaľku, ja som skôr na blízko, chápeš? Ja som snajper, vole. Ne. Opa! Ukáž ma s tými tvojimi snajperovými hovadiami. Ukáž mi tvoj. Lebo ja? Jak? Ja nerozumiem, že ako si to urobil, pretože ja som bol hneď za tým, že hneď a krčil som sa. To za vás kill, kámo. Ja už musím končiť. Ok, tak to je postredné kolo. Potom končíme. Áno, pretože prečo mi stále musia nechať otvorené dvere a potom odísť. Proste není jednoduchšie zatvoriť tie dvere. Kámo, keď si na blízko, tak si bude profesionál. Ne! Baba. Kámo. Tak čus. Tak počkaj, ešte ukončí, veď. To je bolo z tohoto videa Tak všetko. čus. Tak dajte čus.